Dobrý deň, dámy a páni, vítam vás na tlačovej besede predsedničky zdravotníckeho výboru Janky Bito-Ciganíkovej za stranu SAS, ktorá bude reagovať na memorandu za lepšie zdravotníctvo. Nech sa páči. Stojím tu preto, že optimalizáciu siete nemocníc, reformu nemocničnej siete a s tým naviazanú aj ambulantnej siete a nášho zdravotníctva považujem za jednu z najdôležitejších reform, aké na Slovensku musíme spraviť. A nie dnes a nie tento rok, ale mala sa urobiť pred 10 rokmi a každý ďalší rok spôsobuje ten stav, v ktorom sme dnes. Inými slovami, pokiaľ nič neurobíme, nemôžeme očakávať žiadnu zmenu a so zdravotníctvom to pôjde ďalej dole vodou, tak ako to išlo doteraz. Preto je dôležité konať. To, čo žiada memorandum, sú požiadavky v podstate úplne na mieste. Kolegovia žiadajú garanciu cesty pacienta. Žiadajú to, aby pacient vedel, kam má ísť, kedy má ísť, aby mal garantované, že má za kým ísť, že mu žiadne dvere nebudú zavreté, tak ako sú dnes mnohokrát. A chcem pripomenúť, že presne o tomto je optimalizácia siete nemocníc. Tá predsa v sebe zahŕňa jednak rozdelenie nemocníc podľa kvality, jednak nejakú časovú dostupnosť a garanciu tým pacientom, že sa dostanú v nejakom čase jednak k určitej kvalite zdravotnej starostlivosti, ale aj k určitým druhom, či už vyšetrení alebo operácií. A tým, že toto je prvýkrát garantované v zákone, ja si myslím, že to je veľký posun a je to dobrý krok. Bola by veľká škoda a naozaj by ma fascinovalo, ak by sme stavali požiadavku schváliť nejaké reformy spôsobom všetko alebo nič. Pretože to, čo je medzi tým, akási racionálna postupnosť vzhľadom na obmedzené časové aj personálne zdroje, je úplne na mieste. A to si treba predstaviť tak, ako keby sme hovorili, že nepodporíme reformu národných parkov, ak zároveň v tej reforme nebude vyriešená regulácia smogu, regulácia emisí, regulácia skládok a ešte aj solárna energia. Jednoducho, treba očakávať nejakú postupnosť, ktorá je úplne v poriadku. A chcem povedať, čo sa týka tej postupnosti, veď harmonogram k optimalizácii siete hovorí úplne jasne. Optimalizácia siete nemocníc nabieha až v roku 2024. Dovtedy je čas komunikovať. Zatiaľ, čo ambulantných všeobecných lekárov nabieha 2023 a špecialistov dokonca 2022. Čiže to poradie je v poriadku. Najprv špecialisti, potom váskari, až potom nemocnice, čo je presne podľa požiadaviek memoranda. Chcem ešte pripomenúť, že tie zmeny, o ktorých sa často úplne pochopiteľne ľudia boja, lebo zmena je vždy nejakým spôsobom niečo nové a že potrebujú informácie, je v poriadku. Preto chcem povedať, týka sa to len oddelení a výkonov, ktoré dnes neposkytujú dostatočný počet výkonov na to, aby to bolo pre pacienta bezpečné. Máme oddelenia, kde sa robí 17 operácií za rok. To je to isté, ako keby ste trénovali na Wimbledon 17 krát za rok a potom idete hrať teda najdôležitejší zápas. No tak úplne inak to vyzerá, keď to robíte veľmi často a takto je to aj samozrejme s lekármi. Čiže naozaj týka sa to tých oddelení, ktoré neposkytujú v podstate dostatočnú garanciu kvality alebo nemajú dostatočné materiálno-technické zabezpečenie. To sú tie oddelenia, ktorým hrozí nejaká zmena, ale ja túto zmenu predsa považujem za pozitívnu. Nemôžeme pacientom a ľuďom na Slovensku ponúkať akúsi podtemkinovú dedinu, kde pod zámienkou, že sa tvárime, že všetko pre všetkých zadarmo, prídu tí ľudia v očakávaní do nemocnice a nájdu oddelenie, kde sa maluje, oddelenie, kde sú prístroje, ktoré sa rozpadávajú, ktoré nefungujú, alebo kde nie je proste personál, ktorý by sa o nich postaral. Toto predsa nie je to, čo chceme a optimalizácia práve toto rieši. Chcem pripomenúť, že 60% týchto lôžok je dnes neobsadených. Že máme obložnosť lôžok, teda, prepáčte, 40% neobsadených, máme obložnosť približne 60%. Je úplne v poriadku hovoriť o tom, že tieto lôžka sa majú zmeniť na takú službu, ktorá nám dnes chýba. A to je práve tá dlhodobá následná starostlivosť rehabilitácie. To predsa neznamená, že tie lôžka zanikajú. To len znamená, že sa budú v čase rozumnejšie využívať. Ale ak sem príde nejaká napríklad COVID-epidémia alebo čokoľvek iné, oni predsa ďalej existujú a my ich vieme inak využívať. Chcem tiež povedať, že nie je pravda, že tento zákon obsahuje rušenie nejakých lôžok, škrtanie 11 tisíc. Naopak, tento zákon v podstate znamená garanciu zachovaného minimálneho počtu lôžok a prikazuje poisťovňam, aby oddelenia a nemocnice, ktoré splnia nejakú kvalitu, museli tie poisťovne zazmluvniť. Toto dnes nie je. Tak optimalizácia práve toto garantuje. Takisto
garantuje financie na vznik nových ambulancií. Pani doktorka tu veľmi správne hovorila o probléme, kedy mladí lekári v podstate nepreberajú ambulancie, nevznikajú nové. No tak práve v optimalizácii siete nemocníc v tomto zákone sa riešia dotácie aj pre mladých lekárov, ktorí preberajú starú ambulanciu, alebo keď vznikajú nové ambulancie. Čo by som ešte rada povedala, z týchto bodov, ktoré tu vidíme, je v podstate všetko splniteľné, aj keď teda nie hneď, ako som hovorila v čase, sú to požiadavky, ktoré sa dajú splniť, okrem bodu 1. Bod 1 hovorí o tom, že vlastne, a ja tomu aj úplne rozumiem, ja s pánom Lundnerom napríklad pravidelne o tomto diskutujem, ja aj v týme, kde sme rokovali desiatky hodín aj s ďalšími stakeholdermi, jeho požiadavka úplne pochopiteľná je, aby začali sa diať zmeny v nemocniciach až vtedy, keď vzniknú ambulancie. Ale teda ja vám poviem na rovinu, to, čo asi sa nehovorí úplne nahlas, ale je to prirodzenou súčasťou toho, v čo dúfame, že sa stane. Konkrétne, ak je nejaké oddelenie, kde sa robí 17, 20, 30 operácií za rok, tak vy, aby oddelenie fungovalo 24-7, potrebujete tam troch lekárov. Keď tam není dosť výkonov, tak ten lekár častokrát tam jednoducho nie je vyťažený tak, ako by bol inde. Preto veríme, že pokiaľ sú takéto oddelenia po Slovensku, kde nie je dostatok výkonov a kde tí lekári nie sú vyťažení a neposkytujú tú službu tak, ako by mohli, tak veríme, že pokiaľ príde k zmene tohto oddelenia, tak tí lekári, ktorí tam pracujú, buď prejdú na vyššie pracovisko, ale samozrejme asi tam nebudú potrební všetci traja a potom sa nejaký uvoľnia aj do tej ambulantnej sféry. Veď aj toto je zmysel tej reformy. A na to, aby tie ambulancie mohli vznikať, je práve v tomto zákone predsa garancia 60 000 eur na vznik novej ambulancie. Pán Vysolajský môže povedať, že je to málo, ale teda pýtam sa, aká je protiponuka, aké je iné riešenie, lebo mne to prípada ako zaujímavá ponuka. A zároveň v optimalizácii siete to málo kto vie, a keď som sa bavila aj s pánom Kolárom, tak napríklad túto informáciu nemal, a je to dôležité, je tam garancia, že ako náhle zanikne akékoľvek oddelenie, alebo sa zmení, reprofilizuje sa, tak ďalšie minimálne 2 roky ho nesmú poisťovne odzmluvniť. To znamená finančnú garanciu, aj keď to oddelenie už nefunguje, tá finančná garancia je presne na to, aby tá nemocnica a ten kraj vedeli svojim občanom garantovať tú zdravotnú starostlivosť napríklad v ambulancii, aby vedeli zaplatiť tých lekárov, aby vedeli vlastne urobiť túto zmenu, ale niečo musia spraviť aj tie nemocnice, aj tie kraje. To sa nedá očakávať, že všetko sa napíše do zákonu a že to budú mať garantované. Keď majú financie, majú ich garantované na 2 roky plus jednorázová dotácia, a majú plus garantované, keď sa schváli optimalizácia siete, miliardu do zdravotníctva, kde sa preferujú tie nemocnice, kde sa budú robiť zmeny, tak niečo už naozaj musia urobiť pre tých občanov aj tie kraje. A ja som 100% presvedčená, že to aj urobia. A rozumiem tomu, že chcú tú garanciu, ale jednoducho ten krok jedna, jedno vyločuje druhé. Ak ja poviem, že až vtedy budem robiť reformu, keď vzniknú ambulancie, tak by som musela niekde zohnať raz toľko lekárov, lebo na nejaký čas by som do tých nových ambulancií musela dať ďalších lekárov, ktorých vlastne mám v tých oddeleniach, kde oni nie sú na 100% vyťažení. Ja som toto teda aj vysvetlovala, ale kľudne sa budeme o tom baviť ďalej. Ja osobne ešte mám problém s tou požiadavkou, aby sa zmenili ceny v zákone, aby na ministerstve vznikali ceny výkonov. Ona môže byť z nejakej časti pochopiteľná, zrejme aj lekári alebo poskytovatelia zdravotnej starostlivosti, akýkoľvek by mali ľahšiu situáciu, to priznávam. Ale skutočnosť je taká, ja si pamätám, keď som bola za Adamom Vojtechom, ministrom českým ministrom zdravotníctva, ktorý mi sám hovoril, že nie je to úplne šťastné riešenie, keď sa robí u nich, je to úhradová vyhláška, pretože tam vám stačí, keď máte jedného známeho na ministerstve, keď má niekto nejakú dobrú politickú známosť, prepíše sa číselko v nejakej vyhláške a v podstate budú zvýhodnení tí, ktorí majú kontakty. Neprichádza tam k nejakému overovaniu, či ide o potrebnú službu, dostatočne kvalitnú, neprichádza tam k nejakému trhovému správaniu sa, prichádza tam len k tomu, že nejaký úradník niekde na ministerstve udá z peňazí, ktoré jemu nepatria, ktoré patria občanom, udá, koľko sa bude platiť. A toto je podhubie pre korupciu a pre nejaké kamarátstva a preto si nemyslím, že toto je správny krok. Viem o tom, že ministerstvo má takéto úvahy, ale určite ja za SAS sa budem snažiť, aby naozaj zostal ten trhový princíp, kde majú mať vyvážené postavenie aj poskytovatelia, aj poisťovne a na základe povinnosti poisťovne zabezpečiť, garantovať svojim poistencom zdravotnú starostlivosť, musia zazmluvniť tých najlepších a
najvýkonnejších. A takto to podľa mňa má aj zostať. O zrušení lôžok som hovorila. A ja by som ešte na záver povedala, opäť som tu videla napríklad pána Vysolajského, ktorý vyslovene prosil, aby to nepodporili poslanci. Mňa to prekvapilo, lebo som mala pocit, že teda požiadavka je, aby sa vylepšil ten zákon a potom ho podporia. Preto ma prekvapuje, ak sa sem postaví a hovorí o tom a prosí teda poslancov, aby nepodporili. A spomínam jeho preto, lebo za celý čas, čo som v politike, ja som zažila pána Vysolajského a pána Kolára z Slovenskej lekárskej komory, predtým prezidenta, ako ľudí, ktorí každú jednu reformu, každú jednu zmenu bojkotovali. Buď tým, že som chodili a hovorili poslancov, že to treba zmeniť, to treba zastaviť a v žiadnom prípade nesmie prísť k zmene, alebo navrhli oni riešenie, ktoré jednoducho nebolo realizovateľné a tým vlastne akoby zastierali to skutočné riešenie. A hovorím to celé preto, lebo myslím si, že nie je fér 10-15 rokov bojkotovať akúkoľvek zmenu v zdravotníctve a za každým, keď príde nový návrh, sa sem postaviť a hovoriť, hlavne za to nehlasujte, ale neprísť nejakým novým a lepším riešením. Optimalizácia siete nemocníc predsa na seba naväzuje miliardu do zdravotníctva, garantuje financie, garantuje občanom kvalitu, bezpečnosť, dostupnosť, to, čo tu doteraz nebolo. Preto ja by som naopak chcela kolegov aj verejnosť poprosiť o podporu tohto zákona, ktorý je len podvozkom budúcich zmien, ale je potrebným a nevyhnutným podvozkom. A následne každý ďalší krok sa predsa vážnejší bude schvaľovať na vláde. Čiže aj Boris Kollár, aj kolegovia kedykoľvek môžu prísť a môžu nejakým spôsobom konfrontovať aj verejne vládu s jej krokmi. Takže chcem pekne poprosiť o podporu návrhu zákona a budem sa snažiť o to, aby optimalizácia siete nemocníc prešla, pretože si myslím, že naozaj by malo prísť k zmene zdravotníctva a bez nej nepríde. Dobrý deň, Kostolníková teatri. Všetky tieto argumenty signatári toho memoranda neberú, takže otázka je, či to teda schválite bez Sme rodina, alebo cez nejaké pozmeňujúce návrhy to tam presadíte. No, ja som mala diskusiu najmä s pánom mladým Luntnerom a myslím si, že to bola úplne racionálna diskusia. Nie je to úplne tak, že neberú. Opakujem, že ich požiadavky sú úplne na mieste, len nie v tomto čase, keď schvaľujeme nemocnice a keď je teda naplánované ako ďalšie kroky ambulancie. Čiže za mňa je to tak, že áno, že zrejme to budeme musieť schváliť bez Sme rodina. Inými slovami, mám pocit, že sa len hľada zásterka preto, aby sme nerobili nejaké zmeny, ktoré môžu byť teda politicky citlivé. Bola som tohto svedkom aj v minulých volebných obdobiach. V podstate pri každej vážnejšej zmene myslím si, že sa deje to, čo vždy. Ale verím, že SAS, Olano a Za ľudí, tak ako v prvom čítaní, tak aj v druhom, má dostatočné sily a dostatočné vedomosti, aby tento zákon posunuli do platnosti. A kedy sa to podľa vás dostane na to rokovanie? Lebo boli tu už aj šumy, že sa preruší schôdza, že nemáte o čom rokovať, napriek tomu, že máte tam ešte všetky kľúčové veci, ale stále sa to posúva kvôli tomu, že nie ste v koalícii dohodnutí. Čiže ako bude teraz parlament pokračovať? No, pani redaktorka, výbor k optimalizácii siete nemocníc aj s pozmeňujúcimi návrhmi, ktoré vznikli na základe desiatok hodín rokovaní so stakeholdermi, bol naplánovaný na zajtra. Ale vzhľadom na to, že kolegovia si nestihli ešte poriadne pozrieť tie pozmeňujúce návrhy, ktoré sú obsiahle, tak sme sa rozhodli posunúť to o týždeň. To znamená, že zrejme výbor a teda aj rokovanie by malo byť budúci týždeň. Neviem, ako sa s tým vysporiada predseda parlamentu, ale keďže táto dohoda vznikla na koaličnej rade, predpokladám, že nejako sa s tým vysporiada. Ide len a len o to, aby bolo dosť času vydiskutovať si možno aj takéto aj iné zmeny, či ešte nejako viacej nevieme výsť v ústrety, ako sme vyšli v tých pozmeňujúcich návrhoch, kde sme teda naozaj sa snažili. A chcem, nielen my, ale chcem oceniť najmä prácu ministerstva zdravotníctva. A teraz dúfam, že mi odpustí nie konkrétne ministra, ale najmä Angeliky Salojovej, Zuzany Feldešovej-Motajovej, Oskara Dvořáka, ktorí naozaj ani nespia a pracujú na tom, aby vyšli v ústretí celému sektoru. Takže verím, že ten týždeň pomôže k tomu, aby sme získali ešte väčšiu podporu. Dobrý deň, Peter Madro, denník Pravda. Signatári toho memoranda vás viackrát vyzývali, aby ste niektoré z tých bodov zaradili ako šéfka zdravotného výboru.
Myslíte si, že majú šancu prejsť o pozmeňovacích návrhoch? No, tieto body, ktoré sú tu, sa okrem bodu 1 týkajú všetky ambulantnej zdravotnej starostlivosti a tá reforma je len naplánovaná. Toto je reforma nemocničnej starostlivosti. Čiže rozumiem tej požiadavke, ale opäť pripomínam, že to je ako chcieť, aby sa urobilo všetko naraz. To je jednoducho v rámci teda nejakého racionálneho uvažovania o časových a personálnych možnostiach nie je reálne. Mne pre tento moment stačí, že optimalizácia garantuje nejakú kvalitu a garantuje tie dotácie na vznik nových ambulancií a garantuje to, že nesmú byť odzmluvnené ďalšie 2 roky tie oddelenia, ktoré v podstate sa zmenia alebo zaniknú. Toto je pre mňa ako krok jedna dostatočné. Spolu s tým, že aj na výbore, aj verejne zazneli niekoľkokrát garancie o tom, že ďalším krokom bude reforma všeobecnej a špecializovanej ambulantnej starostlivosti, čo je aj naplánované v harmonograme. Takže za mňa toto mi zatiaľ na podporu toho podvozku, toho dôležitého zákona stačí, lebo rozumiem, že nedá sa urobiť všetko naraz. Keď by sme urobili toto, tak by mohli prísť ďalšie požiadavky. Jednoducho tá postupnosť je úplne pochopiteľná a za mňa je naozaj na mieste. Ďakujem. Ďakujem pekne.